spisovateľ Franz Kafka sa necelých 100 rokov po svojej smrti stal idolom generácie Z. Mladé fanušičky na TikToku hromadne zdieľajú jeho citáty z novely Premena, či milostnú korešpondenciu s novinárkou Milenou Jesenskou, s ktorou sa Kafka v živote stretol asi iba dvakrát. Písal si s ňou však až do svojej smrti a neskonale ju miloval. Jedna z fanúšičiek sa vyjadrila nasledovne. Ako ma teraz môže okúzliť nejaký škaredý nevzdelanec, ktorý mi píše plitké SMS-ky? Pokiaľ vás chlapec nebude uctievať ako Kafka Jesenskú, nestrácajte s ním čas. Nadšenie mladých dievčat nevyprchalo ani po poznámke jedného z diskutujúcich, že Kafka bol záletník, niekoľkokrát zrušil dokonca zásnuby a navštevoval nevestince. Čo mal sirotince navštevoval? No. No, mám niekoľko krátkých poznámok. Prvá je, že dvakrát ju iba videl. No ľahko milovať niekoho, keď ho stretneš iba dvakrát. To máš také ideály, ti zostanú. Ano. Ale aj my máme svojich básnikov, ktorí vedia písať určite lepšie milostné dopisy, listy, pardon, ako Kafka. A preto v rámci cudzie nechceme, svoje si nedáme, tak by som menoval napríklad kedysi funkcionára Glváča, ktorý napísal Žužovej, ak si pamätáte, si božsky krásna, zaslúžila by si si hýčkanie a opateru. No kam sa hrabe Kafka? Preto aj nazvala, mala v mobile, že maznák. To bola celá séria maznákov. Všetkých nebudem menovať kvôli času, ale jedného nemôžem vynechať. A to je zase môj obľúbený Judr kapitán Danko, ktorý napísal tej istej učiteľke, teda Žužuli, budem ťa boskávať po celom tele. Áno, teraz sa to trošku zmenilo, takže momentálne v akej je situácii, tak už jej môže písať, že budem ťa boskávať po celej cele. Keď si spomenul básnika, môj muž mi tiež písal zalúbené listy a veľa, ale on má taký škrabopis, že som nevedela po ňom prečítať, tak som si ho radšej vzala. Bude rada. Radšej som si ho vzala, ale z ľubosných listov sa nenaješ. Čo už mala tá Jesenská z Kafkových ľubosných listov, keď ostala stará dievka? Jeden môj známy tiež písal svojej frajerke ľubosné listy veľa a veľmi krásne. Už si myslela, že už aj ústne jej to prejaví. No a raz sa vybrali na večernú prechádzku a on sa podišiel k pouličnej lampe. Zavolal ju a ona si už myslela, že no, tak už konečne ma začne boskávať. A on sa jej opýtal, a dokážeš to, to? A dokázal si prevrátiť jazyk. To, čo mal dole, si vedel prevrátiť, prevrátiť dole a povedal, to je čo? Ježiš. Inak, podľa mňa, toto je také divné, lebo poďte tie ženy, ako keby zrazu prichádza trend, že sú, akože potrebujú intelektuálov. Mm. Kde tento trend bol doteraz, že, Marian? No. A potom vzniká taký stav divný, že tí chlapi sa snažia byť intelektuáli, ale nejde im to. Ja som takto bol vo Viedni v parku na prechádzke a taký mladý pár sa držal za ruky a prechádzali, tam je taká tá socha Johana Wolfganga Goetheho a on tak chcel zamachrovať pred ňu, tak na ňu pozrel a hovorí, že na ja, Schiller. Púcho do nej, eine kleine Nachtmusik. O sole mio. Čiže tam potom my končíme, že vyzeráme ešte za väčších idiotov, ako keď sme radšej držali hubu. Ja, Kafka mal strašne veľa výrokov múdrych, a tie výroky by mohli naše inštitúcie alebo priemysly používať ako svoje motto, ako svoje kréda. Kafka napríklad povedal, že súlož je trest za šťastie byť spolu. To pre porno priemysel ako stvorené. Alebo predtým som nechápal, prečo som nedostal odpoveď na svoju otázku. Dnes nechápem, prečo som si myslel, že to má zmysel sa pýtať. To je ako pre moderátorov televíznych debat, jak vyšité. Alebo kto hľadá, nenájde.
to nehľadá, toho si nájdeme. S.I.S. napríklad. S.I.S. Áno, Marian. Stačí. A to je tzv. Aplikovaný Kafka. Na prax, jasne. Ja som si teraz som si spomenul na také krátke vyznanie lásky, to mal Vodňanský skomal v jednom predstavení a znelo takto, poviem to po slovensky. Slečna, chcel by som vás milovať nie len fyzicky, ale aj manuálne. Počúvajte, ja tým mladým dievčatám rozumiem, len sa bojím toho, že čo môžu vyvolať. Také, ako si ty spomenul, zbytočné aktivity, lebo môže to byť milý, sympatický chlapec, ale nemá talent, hej, na to, na písanie tých básní a oni, jo, tak keď toto nevie, tak oň ho prídu. Ja viem, o čom hovorím. Na gymnáziu som mala nápadníka, ktorý mi do tenisky, spoločné šatne sme mali, do tenisky vložil listoček a na tom listočku bola taká básnička, kratučka. Treba povedať predtým, než ju zacitujem, že som sa za Slobodná volala Kunštárová, čo on chcel využiť u mne, tak mi napísal. Nie je kunšt, nie je kunšt ťa nemilovať, ale milovať. Tak to, keď si to dáte dohromady, to je jedno horšie ako druhé. Keby nebol somár básnil, mohli sme byť spolu.